Aha. A to je také rýpkanie, vieš? Áno, to je také, ja vidím. Keby ho to bolelo, tak on sa bráni. Áno, jasne. Ne, on vidím, že on tak rýpka. To je v pohode. Ne? Ja myslím, že by to potrebovali robiť naja. Benny by ožil a tá by sa tak socializoval trošku. Vieš, že s druhým psom, možno, že by to nebol také vzácne. No, ešte mi hovorí, niekedy nemôžeme delať, tak neväčšina. No, nie som videla ako Instagram. Nie, nie. No, a čo ja vie, že možno si to ale niečo vadí, jak on stále ide na jablku, on ťahá psa iného. To nejaká ona štieka a to by sa zabehnú. To mi vadí, lebo videla som, že sú také zvyknutia, že normálne ideš, kudám si, ideš popri psovi, nechce sa na aby proste ich odhodol. Ale potom až štieka, keď je napríklad niekto tam menší a ide oproti nám ten, čo robí, to aký by bol úplne vyslozvaný, štieka, až to drbne, až úplne brázlivý. A chodíte s ním každý deň? Tak každý, druhý, tretí, ja chodím s ním na kaskády, ale on tam vždycky púšťa, vieš? A keď ho púšťa, tak on je pánom mohol pocitne. Sice potom príde, niekedy počúva, niekedy nie. Ona vybila na toto, išiel za mačkou a vrátil. Áno, ale ja hovorím to, že jak on sa rozbehne, jak Dominike aj vybohol, keď ešte v Ostenia, vybohol mu z bránky, ale utekala ona ešte. No, môže to byť nebezpečné. Dominika, Ja som iba puškova. Tam beža preč? no. Ale vieš, ja vám vedek šprintuje. Však on je rýchly. Po tejto ulici, keby si sa ideme kúsok prejsť, to keby vidíš to, on kľudne ide okolo človek a ja si myslím, že toho sa týra. Bo on tak kňučí, že... Však že nepamätám sa prejsť to krásne. Tuto na tejto ulici takto a ku mojej škole, Áno, a takto behal, ešte že ona otočil sa a išiel naspäť, že? Jak ti ja som videla. ho chytila, musela som ho chytiť. No dobré, ale tam Piška bol neotočil sa? Teba takto by sa otočil. Takto by sa otočil. To bolo pížame. Ja to bol pížame, ako to za mňa.